Tak prečo je dobré sa stretnúť online s oázistami aj z iných krajín? Aby sme zistili, že oáza to nie je len moja skupinka v mojom regióne, v mojej oblasti alebo iba tu na Slovensku, ale že oáza to je široká rodina, rozšírená na celom svete, nielen v Európe, ale aj v Ázii, aj v Afrike, aj na americkom kontinente, že aj inde, v iných krajinách sú ľudia, ktorí sa hlásia ku charizme Hnutia Svetlo život, ku charizme otca Blachnického. A je to ozaj na povzbudenie, keď vidím a počujem, že aj v iných krajinách ľudia s radosťou šíria túto charizmu Hnutia Svetlo život a takýmto spôsobom sa snažia budovať Božie kráľovstvo vo svojej krajine. Preto je dobré a potrebné mať takúto účasť na online stretnutí na Parézii. Srdečne pozývam na toto stretnutie. Prihláste sa.